Takže zdravím všetkých, tu som ja Adam a dneska si zahráme opäť Hello Neighbor. Takže pokračujeme tam, kde sme ostali. To sú tie naše veci a dneska som sa chcel pozrieť na tú strechu. Čo sme si v minulom dieli odomkli. A ak ste ho nevideli, tak si ho určite pozrite. No, takže tu je ten prísun na strechu. Dobre. A čo tu na strecha? Takže tu nič. Toto sa mu nedá nejak pokaziť. A tu je diera. A! Dobre, takže tu je keycard. Dobre. Šuflíku. Nič. Váza. Skriňa. Mapa sveta. Dobre. Tak. No, susedko, teraz čo ma nájdeš? O, dobre, tak teraz ma nájdeš, ale... O. Čau, sused. No. Takže máme keycardu, dobre. Zoberieme si to páčidlo teda. A môžeme sa ísť pozrieť do sklepa. No, len ja by som chcel ešte... No, dobre, super. On sa presvedčuje práve v obývačke. To si to nepočul, to je dobré. Dobre, takže môžeme... Do skrine. Aha, netreba, dobré. Tu si uložíme domov. Možno ešte budem potrebovať. A teraz už len otvoriť toto. Dobre, tichočky. Tak. Dobre, ja nechcem takto hneď ísť do sklepa, takže ja by som chcel ešte pozrieť sa, jak vyzerá napríklad nejaké, vyzerá, že by mohol mať aj druhé poschodie, tak možno tam by som sa chcel nejak pozrieť. A tak, že ja to nechcem hneď ukončiť. Alebo sa nám ukáže nejaká scéna, ale to nikdy neviem, takže my by sme mu mohli zapnúť poistky, lebo tam je nejaká páka. Toto je nejaká páka. Sused o mne vie, ale nevie. Dobre. Aha. On ma videl cez steny, dobré. Super. Ale tá páka nič neurobila nikde. No, teraz sa to bude predsvičovať, super. Tak ja sa asi nechám chytiť. Dobre. Aby sa to konečne nepredsvičoval, lebo ja chcem ísť tam za dom jeho. A dočkať, ja som takže ja som zistil, že vlastne v minulom dieli som tento generátor nezapol. Ten prvý no, teraz je zapnutý. A teraz chcem vedieť, čo robí tá páka. A, tá stena je nejaká iná. Dobre. Tak, pozriem sa, čo urobí. Tam sa dá ísť dovnútra! Tam sa dá ísť dovnútra! Dobre. Takže už vieme, kam sa ideme dostať. A dočka, tu sa dá ísť. Dobre. Tu sa dá preliesť cez okno. Dobre. Takže 3, 2, 1.
Sme v druhom patre. Sme v druhom patre. To je medvedík. To je nejaký medvedík. Čt. Ticho vravila. Tak nič. Aha, O, kamera. Aha, ja som zobral kameru. Dobre, takže čo je tu? Čo? Magnet gun. Ty prči, to je to. A železné veci sa s tým dajú priťahovať. Let's go. A to je tak všetko. Medvedík, toho si zoberám. A tu je niečo. Počkaj, čo to je? Čo s tým? To je ohňostroj. To je super. To je ohňostroj. Dobre, takže to je okno. Dobre, takto. Dobre, motu. Rozbijem mu okno. Aby som sa vedel odtiaľto dostať. Očka toho medvedíka asi ani nepotrebujem moc. Ale toho si tam vyhodím, lebo však prečo nie, medvedík je super. Tam. Dobre. A teraz si zoberiem ten magnet gun a ohňostroj. Tak. Ten Hello Neighbor tam proste pozerá na mňa. To je super, dobré. Proste na mňa pozerá. Dobre, takže na druhú stranu strechy sa dá ísť. Preskočením. Opa! Dobre, no, dobre. Takže máme... Čo máme? Máme pyrotechniku a magnet gun. Neviem, čo s tým mám práve urobiť tu, ale tak je to super proste, nie? Čo s tým môžem pritiahnuť? Medvedíka, nie? Kosačku? A toto? Dobre, toto si neviem pritiahnuť. Tak nič. No, ale to... Ale mám magnet gun. Super. A inak niekto mi do komentárov napísal pod minulú epizódu, že on má vlastne v tej kúpeľni má nejaké prášky na spanie alebo čo, mi tam niekto písal. A takže by sme sa tam mohli pozrieť. No, tak super, teraz asi práve nie. Dobre, choď spať, alebo niečo. Dobre, takže... Sused... Asi cvičí, alebo čo? Neviem. Hlavne ho nebudem rušiť pri tom. Lebo ja chcem mu dať tie prášky zobrať. Aha, to sú tie náboje. A zase hen tam. Áno, nechal posielať vodu, dobré. A tu sú, dobré. A on má tu niekde to mlieko. Aha, tu je. Dobré, mlieko je za... Dobré. Fúha, ja som sa tak zlakol. Ale som sa... No, teraz nechoď pozerať na telku, prosím. Ja chcem vidieť, jak vypieš to mlieko, no. No. Áno. Prosím. Aha, tak to je super. No. Nie, choď si napiť toho mlieka.
si zatvoril po sebe dvere? Čo? Tak asi tie pilulky nič moc. Aha, on mi zdal súka, že aj otvoriť aj zatvoriť, super. Dobre, tak ja idem rýchlo do sklepa, mne to je jedno. Ja idem do sklepa. Ja som v sklepe. Tu hra nejaká hudba hnusná. Dvere! My sme to dohrali, ľudia. My sme to dohrali. Dohrali sme Hello Neighbor.